Základným princípom otvoreného vládnutia je transparentnosť a prehľadnosť fungovania verejnej správy. Ciele pre otvorené vládnutie sú transparentná, fungujúca a otvorená verejná správa na všetkých úrovniach. Milé dámy, vážení páni, toto bola citácia z programového vyhlásenia vlády Slovenskej republiky a som rád, že dnes vás môžem privítať na tejto tlačovej konferencii, na ktorej by sme vám spolu s pánom riaditeľom Piškom chceli odprezentovať výsledky spoločného projektu Protikorupčná stratégia vybraných politík správy štátnych hmotných rezerv Slovenskej republiky. Skôr než odovzdám slovo kolegovi z Transparency International, chcel by som poukázať na tri z môjho pohľadu dôležité momenty našej spolupráce. Poprvé, ako prvá štátna inštitúcia vôbec v histórii Slovenskej republiky sa správa rezerv otvorila tretiemu sektoru a na základe zmluvy o spolupráci sprístupnila v plnej miere svoje interné procesy a dokumenty spoločnosti Transparency International Slovensko. Zmluva bola uzatvorená v marci tohto roku ešte za bývalého riaditeľa pána Gabriela Šipoša a audit, alebo tento náš spoločný projekt prebiehal 6 mesiacov. A ja som veľmi rád, že správa štátnych hmotných rezerv pod môjim vedením naplňa tento projekt a realizáciu tohto projektu naplňa programové vyhlásenie vlády. Po druhé by som rád uviedol, že počas auditu neboli zistené žiadne procesné porušenia zákona s výnimkou verejného obstarávania, ktorej ale bolo hodnotené obdobie pred môjim nástupom, a to roky 2017 až 2019. A mnohé z týchto problematických oblastí rieši dnes Úrad pre verejné obstarávanie a orgány činné v trestnom konaní. Toto hodnotenie dopadlo zo všetkých hodnotených oblastí najhoršie. Po tretie, chcel by som uviesť, že spoluprácu hodnotím ako profesionálnu a korektnú. Z môjho pohľadu ja som veľmi rád, že Transparency International si vybrala práve našu organizáciu, náš úrad, aj týmto spôsobom, tým auditom nám nastavila zrkadlo. Som presvedčený, že aj touto spoluprácou sme preukázali, že nič neskrývame, že sme otvorení verejnej kontrole a plníme sľub o očiste mena štátnych hmotných rezerv a zavádzame do praxi body z programového vyhlásenia vlády o otvorenej a transparentnej verejnej správe. Pán riaditeľ, máte slovo. Ďakujem veľmi pekne aj za privítanie, aj za to, že ste si našli čas prísť a vypočuť si niečo o našich zisteniach a o tomto našom spoločnom projekte. Ďakujem aj pánovi predsedovi, že bol otvorený takejto spolupráci, pretože si to samozrejme vyžaduje aj istú dávku odvahy, vystaviť sa aj istému pranieru zo strany mimovládnej organizácie, protikorupčnej mimovládnej organizácie, pretože takýto, ako to nazval pán predseda, audit, samozrejme prináša aj odhalenie istých rizikových oblastí a návrh nejakých konkrétnych odporúčaní. Čiže nie je to všetko len 100% pozitívne. Sú tam samozrejme aj problematické oblasti, ktoré sme identifikovali a preto si veľmi ceníme, že sme takúto možnosť dostali. Aby som trošku vysvetlil ten kontext, čo je to vlastne za projekt, tak my vlastne takéto protikorupčné stratégie robíme už dlhé roky. Od roku 2009, keď sme prvú robili v meste Martin. Doteraz sme ich urobili viac ako 10, väčšinou v samosprávach, v väčších mestách, župách, ale napríklad aj v jednej z najväčších štátnych firiem v Slovenskej pošte. No a toto, ako spomínal pán predseda, je prvá štátna organizácia, na ktorú sme sa takýmto spôsobom pozreli. A viedlo nás k tomu vlastne to, že hlavne počas začiatku pandémie sme aj my narážali na viacero pochybných problematických nákupov, hlavne týchto teda pandemických nákupov ešte za bývalého vedenia a sme ich teda aj kritizovali. Zároveň sme vnímali tieto problémy v správe štátnych hmotných rezerv dlhodobejšie, nie len počas pandémie. Boli tu viaceré medializované kauzy, či už išlo o tendre na strážne služby, či išlo o nákupy obilia, či išlo o limuzínu pre predsedu. Kauza platinové sitka, určite si to pamätáte. Čiže naozaj z tohto bolo jasné, že ten problém sa netýka len pandémie a
toho veľmi zrýchleného súrneho nakupovania, ale že tie problémy sú tu, alebo ten priestor pre nejaké korupčné, klientelistické alebo neférové konanie je tu dlhodobejšie. A my sme sa teraz zamýšľali, ako by sme mohli pomôcť túto situáciu zmeniť, aby sa aj táto organizácia mohla stať trošku odolnejšia voči takýmto praktikám a aby verejnosť nemusela byť svedkami takých nákupov a kauz, aké tu boli, ktoré vyvrcholili vlastne až tým zadržaním a väzobným stíhaním predošlého riaditeľa, predošlého predsedu správy štátnych hmotných rezerv pána Kičuru pre podozrenia z korupcie. Čiže našou takou ideou bolo vlastne pozrieť sa trošku hĺbkovejšie na tie procesy, ako tu tie procesy bežia, v čom sú ich slabiny, v čom naopak nie sú napríklad vôbec nejakým spôsobom písomne upravené a podliehajú nejakej svojvôli a skúsiť navrhnúť nejaké odporúčania, ktoré by mohli správe štátnych hmotných rezerv a jej predsedovi pomôcť naplniť ten sľub, ktorý dával, že sa pokúsia viacej otvoriť verejnej kontrole a získať teda opäť nejakú dôveryhodnosť zo strany verejnosti. Konkrétne sme sa pozerali v tejto stratégii na 5 oblastí, na prístup k informáciám, teda akým spôsobom informujú o dôležitých veciach, informáciách, procesoch verejnosť. Potom sme sa pozerali na etickú infraštruktúru, ako sú tu nejakým spôsobom regulované práve tie etické štandardy, aby nedochádzalo k porušovaniu etických alebo zákonných noriem. Pozerali sme sa na verejné obstarávanie, ktoré, ako som už spomínal, bolo do veľkej miery ovplyvnené mnohými kauzami z minulosti. Pozerali sme sa na predaj a prenájom majetku, akým spôsobom teda nakladá správa štátnych hmotných rezerv so svojím majetkom. A pozerali sme sa na oblasť personálnej politiky, teda prijímanie zamestnancov. Celkovo ten záver je, že z tých piatich možných ratingov od A po E, kde A je najlepší, E je najhorší, sme konštatovali, že tá situácia je na úrovni C-čka, čiže asi akejsi trojky, ale treba teda povedať, že do veľkej miery tento výsledok ovplyvnil práve tá oblasť verejného obstarávania, kde sme dali najhoršiu možnú známku E. A to bolo teda práve preto, že tie procesy tu boli nastavené ešte pred pandémiou, pretože počas pandémie sa samozrejme tie nákupy mnohé diali v zrýchlenom, neštandardnom režime. Čiže my sme sa pozerali hlavne na tie procesy za normálnych čias, ktoré sú nejakým referenčným rámcom pre to, ako sa tu bude nakupovať aj mimo pandémie. No a práve v tých rokoch predpandemických sme zistili, že dochádzalo naozaj k výraznému únosu tejto inštitúcie. Nezistili sme to len my, samozrejme sú mnohé ďalšie organizácie, ktoré sa zamerali na tieto obstarávania a hlavne je to Úrad pre verejné obstarávanie, ktorý uložil v mnohých prípadoch aj správe štátnych hmotných rezerv zistenia a pokuty. Ten počet týchto kontrolných zistení a pokut je nadštandardný na štátnu organizáciu. Dochádzalo tam vo viacerých prípadoch k umelému podliezaniu limitov, aby nemuseli byť obstarávania vyhlásené cez portál UVO, dochádzalo tam k umelému rozdeľovaniu zákazok, dochádzalo tam k zákazkám, ktoré boli šity na konkrétneho dodávateľa a podobne. Vo viacerých prípadoch sú už aj o tomto rozhodnutia a, ako som spomínal, pokuty. Na druhej strane vidíme tu aj nejaký progres, čo nás veľmi teší. Začala napríklad organizácia vo väčšej miere používať vlastne dynamický nákupný systém a elektronické platformy, ktoré umožňujú transparentnejší a efektívnejší nákup, hoci naozaj táto doba je veľmi postihnutá a ovplyvnená tým pandemickým vývojom, čiže určite budeme túto oblasť aj ďalej sledovať. Každopádne táto najhoršia známka ovplyvnila aj ten celkový výsledok. Z hľadiska tých ostatných oblastí, prístup k informáciám a etická infraštruktúra sú oblasti, kde sme tiež identifikovali nejaké výraznejšie nedostatky, ale nie na úrovni väčšinou porušovania zákona, ale na úrovni skôr možno chýbajúcich procesov alebo nedostatočných procesov alebo nižšej transparentnosti. Napríklad poviem taký príklad, v prípade prístupu k informáciám nie celkom šťastne sa nám zdá, že zverejňuje správa štátnych hmotných rezerv zmluvy, faktúry a objednávky. Zmluvy, ktoré sú zverejňované v centrálnom registri zmluv, sú mnohokrát zverejňované s nejasným opisom a keď človek chce napríklad nájsť nejakú zmluvu na screeningové testy, tak ju nájde iba keď si otvára viacero zmluv, pretože sú pomenované napríklad nejakým písomným a číselným kódom a nie je tam jasný opis o vlastne o akú zákazku ide. To sú veci, ktoré sa dajú veľmi jednoducho
napraviť a myslím, že správa štátnych hmotných rezerv na tom aj pracuje. Takisto faktúry objednávky, tiež tam nie je možné hľadať jednoducho podľa niektorých kritérií. Na vyhľadovacom systéme na samotnom webe štátnych hmotných rezerv, čiže tiež je tam priestor na to, ako zverejňovať faktúry objednávky, ktoré hovoria do veľkej miery o tom, akým spôsobom nakupuje a ako efektívne nakupuje organizácia najviac aj pre verejnosť. A teda bolo by určite prospešné, ak by bolo možné vyhľadávať v týchto informáciách jednoduchšie. Pri tej etickej infraštruktúre, kde sme tiež teda konštatovali známku C-čko, tak tam tiež vidíme progres za posledný rok určite. Na druhej strane tejto oblasti nejakých etických štandardov sa začalo v organizácii venovať len pomerne nedávno, nejaká pozornosť. V roku 2020 viac menej vidíme taký trošku väčší progres, dovtedy to boli vlastne len úplne zákonné minimum a nejaký formalistický prístup. Svedčí o tom napríklad aj to, že organizácia už dlhšie má protikorupčný program, má etickú nejakú protikorupčnú linku, má nejakú smernicu, ako sa má nahlasovať protispoločenské konanie, ale všetky tieto nástroje sú vlastne len pro forma a zatiaľ neboli zaznamené žiadne oznámenia cez tieto nástroje, z čoho napriek tomu, že z médií vieme, že tých kauz tu v minulosti bolo veľmi veľa, čo teda hovorí o tom, že asi zamestnanci alebo ďalší aktéri, ktorí prichádzajú do kontaktu s touto organizáciou, až tak veľmi neveria týmto procesom. Nedá sa tomu asi ani čudovať, tá dôvera sa buduje po tých všetkých kauzách asi veľmi ťažko a veľmi dlho. Potom sme sa pozerali na oblasti personálnej politiky a predaju majetku, kde sme dali známku B-čko. Tam tie výhrady smerovali najmä k tomu, že by mohla byť zabezpečená väčšia transparentnosť, väčšia súťaživosť, ale v princípe to hodnotenie je hlavne pozitívne. Takže to je asi tak veľmi, veľmi zhruba zhrnuté, k čomu sme sa venovali, aké odporúčania navrhujeme. Celkové tých odporúčaní niekoľko desiatok, celá tá správa bude verejná, už dneska my ju zverejníme na svojom webe, určite aj správa štátnych hmotných rezerv, takže budete si vedieť prečítať, má asi 40 strán. Sú tam teda identifikované všetky tie problematické oblasti, na ktoré sme narazili, plus teda desiatky odporúčaní. Samozrejme, nie všetky odporúčania, je nám jasné, že správa štátnych hmotných rezerv sa musí s nimi stotožniť a musí ich implementovať, pretože majú predsa len tiež svoje personálne, finančné kapacity, svoje priority, tomu rozumieme. Sú to odporúčania, ktoré my považujeme za zmysluplné, že by mohli pomôcť aj opäť nejakú navrátiť dôveru v férové konanie v tejto inštitúcii. A budeme samozrejme zvedaví, do akej miery sa dokážu s týmito odporúčaniami v správe štátnych hmotných rezerv stotožniť a do akej miery dokážu implementovať. Budeme to spätne sa snažiť aj samozrejme sledovať a vyhodnocovať. To, čo je potešiteľné, ešte raz chcem teraz zdôrazniť, že viacero z tých našich odporúčaní už vidíme, že sa do praxe zavádza a to určite stojí za pochvalu a vyzdvihnutie. Takže ešte raz veľmi pekne ďakujem za túto možnosť, za túto spoluprácu. Samozrejme, ak by ste mali potom akékoľvek otázky, tak či už individuálne alebo na tlačovke sme pripravení odpovedať. A ešte teda, keby pán predseda chcel nejako zareagovať na tie konkrétne veci, tak nech sa páči. Ďakujem pekne. Na úvod to tak trošku odľahčím, mal som niečo iné pripravené, ale pán Šipoš asi chodil na vysokú školu tiež tak pred rokmi ako ja, lebo známka C dnes už neznamená 3, ale 2, lebo A je 1, B je 1 minus a C je 2. Ale to len preto hovorím, že som učil na vysokej škole, takže viem, že to hodnotenie je trošku iné. Ale samozrejme, chcem ešte na záver a potom samozrejme pripraviť na vaše otázky povedať. Ďakujem aj ja, zopakujem to, čo som povedal. Ja hodnotím túto spoluprácu ako veľmi korektnú. Som vďačný pánovi riaditeľovi, že aj tu na tejto tlačovej konferencii povedal, že vnímajú progres, to znamená za môjho vedenia alebo za nového vedenia štátnych hmotných rezerv je tu iná situácia, sú tu iné móresy, keď to mám tak ľudovo povedať. A skutočne domnievam sa aj, že to, že sme išli do tejto spolupráce, len svedčí o tom, že sme otvorenou, alebo chceme byť otvorenou inštitúciou, chceme prinavrátiť, očistiť to zlé meno našej organizácie a aj tú dôveru v spoločnosť, že chceme naplňať programové vyhlásenie vlády v otázke transparentnosti. A že naozaj ničoho sa nebojíme, nemáme čo skrývať a
tie odporúčania, ktoré my považujeme za relevantné, v ktorých si myslíme, že dokážeme byť lepší, dokážeme byť transparentnejší, tak samozrejme tieto tie odporúčania budeme implementovať. Ako som povedal na začiatku, ten projekt trval pol roka a my už sme sa na začiatku pri podpise zmluvy v podstate dohodli, že ak aj príde ten audit k nejakým zisteniam, ktoré je možné ľahko odstrániť alebo v podstate hneď odstrániť, takže už v priebehu toho projektu my budeme niektoré veci zlepšovať alebo negatívne veci odstraňovať. Takže takto sme k tomu pristupovali. Ja som vďačený aj mojim kolegom, pretože skutočne, ako som povedal aj na začiatku, my sme poskytli všetky interné dokumenty a spoluprácu danej inštitúcii a jednoducho bola to výmena informácií, výmena dokumentov, výmena skúseností, možno výmena pohľadov na určité veci a z toho teda nám prišlo alebo vyšlo hodnotenie C, ktoré ja, milé dámy, vážení páni, vzhľadom k tomu, že treba vnímať, v akej východiskovej situácii táto inštitúcia bola, keď nastupovala nová vláda, tak ja sa priznám, že ja to hodnotenie C nepovažujem až za také katastrofálne alebo zlé. A ako aj pán riaditeľ povedal, nám toto verejné obstarávanie za čias môjho predchodcu výrazne ten rating alebo teda to hodnotenie výrazne zhoršilo, ale urobíme všetko preto, a to je tiež môj verejný prísľub, tak ako na začiatku, keď som nastupoval do tejto funkcie, som povedal, že chcem byť otvorený, chcem očistiť to meno, chcem byť transparentný, tak takisto toto je jeden z ďalších krokov k tomu naplňaniu toho cieľa, tej vízie otvorenej a zodpovednej, transparentnej inštitúcie, verejnej inštitúcie, pretože my si uvedomujeme, že sme platení z verejných peňazí a zodpovedáme sa všetkým občanom Slovenskej republiky a nechceme nič skrývať. Chceme, aby boli jasné u nás procesy a aby sme vedeli všetko zdokladovať a vysvetliť aj v budúcnosti. Takže nech sa páči, ja som otvorený, pripravený, alebo sme teda pripravení odpovedať na vaše otázky. Prijali sme, ako pán riaditeľ už spomínal, prijali sme také opatrenia, že my nakupujeme všetko prostredníctvom dynamického nákupného systému, snažíme sa vyhýbať, maximálne možné miery vyhýbať priamému rokovaciemu konaniu alebo nejakým netransparentným, nekalým praktikám. Na druhej strane do komisií pozývame ľudí z externého prostredia, toto je tiež jedno z veľmi vážnych opatrení a v podstate všetko, každé verejné obstarávanie je zverejnené na internetovej stránke, čo to teraz tiež nebolo, jednak zmluvy a jednak všetky výzvy. Takže všetko, čo obstarávame, o tom je verejnosť informovaná a zabezpečili sme riadnu súťaž. Toto si myslím, že bolo najdôležitejšie, najpotrebnejšie urobiť k tomu, aby sme skutočne zamedzili tým nekalým praktikám z minulosti. Ona už bude zverejnená v tejto chvíli, myslím, čiže hneď skončí tlačová konferencia, takže budete si môcť prečítať. Má to asi 40 strán, vždycky je tam opis tej situácie a potom je tam identifikovanie nejakých slabých miest a tie konkrétne odporúčania. Pre každú oblasť sú samostatné, čiže keby sme si len vybrali niektorú oblasť, aby sme teda nečítali všetky tie desiatky, ktoré tam sú, tak napríklad sme spomínali tú oblasť etiky, ktorá sa začala riešiť v poslednej dobe, ale zatiaľ teda len je v takých plienkach celá táto oblasť. A bude jej treba určite venovať veľkú pozornosť, tak tam napríklad už deklarovala súčasné vedenie správy štátnych hmotných rezerv prijatie nejakého etického kódexu, ktorý by pokrýval všetkých zamestnancov. Dneska je realita taká, že sa riadia zamestnanci aspoň takým tým všeobecným etickým kódexom, ktorý vypracovala Rada pre štátnu službu, ale ktorého nevýhoda teda je to, že nie je lokalizovaný na presne podmienky tejto konkrétnej inštitúcie a na situácie, s ktorými táto inštitúcia prichádza do kontaktu, ktoré musí riešiť. Je to samozrejme lepšie ako nič, ale určite bude z nášho pohľadu výhoda
a keď sa takýto etický kódex príjme a nebude teraz zameraný len na štátnych zamestnancov, ako je to v prípade toho všeobecného kódexu, ale aj na zamestnancov zamestnaných vo verejnom záujme, ktorých je viac ako polovica v tejto organizácii. Čiže to je jedno z takých odporúčaní naozaj spracovať etický kódex zameraný na všetkých zamestnancov, vyrovnať sa s ním v ňom s tými problémami, ktorým v tejto inštitúcii prichádza, teda ako napríklad konflikt záujmov pri verejnom obstarávaní, pri príjmaní zamestnancov, pri predaji majetku a samozrejme všetky ostatné problematické oblasti, ktoré etické kódexy riešia. Keď si zoberieme napríklad oblasti prístup k informáciám, tak tam určite vidíme priestor na priateľskejšie informovanie verejnosti alebo nejakým spôsobom viac jednoduchší spôsob, ako si verejnosť dokáže dôležité informácie vyhľadať. Spomínal som tie zmluvy, faktúry, objednávky, ktoré nie sú zverejňované úplne jednoduchým spôsobom a niekedy je veľmi komplikované nájsť presne to, čo človek hľadá. Čiže určite malé technické zásahy alebo možno malý spôsob, akým spôsobom sa opisujú, ako sa popisujú tieto jednotlivé zmluvy, môžu pomôcť zjednodušiť vyhľadávanie verejnosti v týchto dôležitých dokumentoch. Keď si zoberieme napríklad oblasť toho verejného obstarávania, tam určite je dobré z nášho pohľadu vypracovať aj internú smernicu, ktorá upravuje tieto postupy a na základe presnejšie popísaných postupov potom tie obstarávania aj realizovať a vyhodnocovať spätne. Čiže naozaj sa pozerať na to, do akej miery sa darí zvyšovať, povedzme, súťaživosť, aká je dĺžka konania, akým spôsobom sú vyhodnocované referencie. Oveľa viac pracovať s týmito dátami, ktoré má vlastne štátne hmotné rezervy majú k dispozícii, aby nedochádzalo vlastne k takým zlyhaniam, ako to bolo v minulosti. Takisto posilnenie možno nejakého vnútorného spôsobu, ako nahlasovať nekalé praktiky. Spomínal som, že sú tu nejaké pokusy o to, ale sú viac menej na papieri, sú nefunkčné. Čiže zefektívniť celý tento spôsob etickej infraštruktúry vo všetkých tých jednotlivých oblastiach. Čiže to je niekoľko prípadov tých odporúčaní. Spomínal som, že sú ich desiatky, niektoré sú také možno menej atraktívne, sú to také legislatívne, technické veci, ako nastavovať tie procesy, ako ich precizovať, zlepšovať. Niektoré sú takéto zásadnejšie, ako je napríklad vybudovanie tej etickej infraštruktúry, prijatie nového etického kódexu. Ešte ak môžem otázka na pána riaditeľa. Keď ste nastupovali do funkcie, tak ten proces verejného obstarávania tu bol akým spôsobom nastavený? Čo tu chýbalo? Myslíte, no chýbala tu transparentnosť v prvom rade. Myslím, že všetci dobre vieme, ako sa tu v minulosti obstarávalo a aké dôsledky dnes niektorí ľudia za to nesú. Takže to je, viete, všetko sa nedá vždy dať na papier. Podstatné je, ako vy pristupujete k tomu obstarávaniu alebo k aktivitám, ktoré robíte. A my sme si povedali, že my sa chceme vymedziť a úplne odlíšiť od minulosti a preto sme zaviedli napríklad ten dynamický nákupný systém, ktorý je považovaný za jeden z najtransparentnejších systémov obstarávania v celej Európskej únii. A dodnes napríklad nakupujeme rúška, respirátory, ochranné osobné pracovné pomôcky prostrednícom dynamického nákupného systému. Takže to, ako to tu bolo nastavené v minulosti, no bolo to tu nastavené veľmi slabo, nejako respektíve robilo sa to tak, ako sa to robilo. A my sme tu nastavili nejaké štandardy, na základe ktorých postupujeme a ako fungujeme. A toho som vám spomínal, či už dávame ľudí do komisie, alebo pozývame externé prostredie. My sme sa v podstate už v začiatkoch pri nákupe antigenových testov nechali auditovať jednak Transparency International, alebo nadáciou Zastavme korupciu. Bol tu poslanecký prieskum, takže my sme otvorená inštitúcia, a aj tie procesy robíme, snažíme sa robiť zákonne. A v minulosti boli robené nezákonne. To je ten rozdiel medzi nami a predchádzajúcim vedením. Neviem, či takto vám to stačí. Ďakujem. Ak ešte môžem len taký príklad dopovedať. My vlastne v tej správe máme aj niekoľko grafov, niekoľko takých obrázkov, ktoré to trošku dokumentujú lepšie, ako to tu bolo riadené tej oblasti verejného obstarávania pred pandémiou. A z jedného z tých obrázkov vyplýva napríklad to, že tu veľmi často boli využívané také tie bateľské ceny, že 149 990 eur bola predpokladaná cena zákazky, pri ktorej bol tesne teda podliezený ten limit, aby
nemusela byť tá verejná, to verejné obstaranie vyhlásené prostredníctvom portálu UVO. Čiže keď si pozrite vlastne ten plán verejných obstarávaní, je tam tých zákaziek niekoľko pod sebou s takýmito sumami a to naznačuje, z nášho pohľadu to indikuje presne to, že niečo asi nebude úplne v poriadku, pretože ak sa vám takáto cena opakuje viackrát, tak vyvoláva to podozrenia z práve umelého podliezania týchto limitov, týchto stropov. Ja teda ešte napríklad k tomu verejnému obstarávaniu len takú doplňujúcu informáciu. Za pána Kičuru boli všetky obstarávania na zdravotnícke pomôcky 100% obstarávané bolo priamým rokovacím konaním. U nás to bolo len 13% napríklad. Aj to len priamo, čo sme museli nakúpať na základe rozhodnutia vlády, a to boli antigenové testy a prípadne rukavice. Ostatné všetko nakupujeme dynamickým nákupným systémom alebo nadlimitnou zákazkou, nie priamo a nie takýmito obštrukciami. Ja ešte poslednú vec, ak dovolíte. Pán riaditeľ spomínal, že jedno z tých hodnotených oblastí bol prístup k informáciám a etická infraštruktúra. Tam sme dosiahli teda to hodnotenie C. To je aj mojou takým cieľom do budúcnosti za to sa zasadiť, že zlepší tieto dve oblasti C-čkové. Tie B-čkové nie sú až také zlé. Samozrejme, tam sa vieme inšpirovať a vieme niektoré odporúčania zaviesť do praxe, s ktorými sa stotožňujeme, ktoré príjmame, ktoré považujeme za dobré. Ale chcem aj takto verejne vyhlásiť, že ten prístup k informáciám a tú etickú infraštruktúru skutočne chceme zlepšiť. Samozrejme, ja verím, že vnímate to, že naša inštitúcia je pod strašným tlakom, bola zainteresovaná veľmi do riešenia pandémie. My sme skutočne, ako dobre viete, riešili všetko ohľadom pandémie, ohľadom celoplošného testovania, ešte stále riešime. Sme kontrolovaní všetkými možnými inštitúciami, takže nemali sme dostatok času na to, aby sme sa venovali aj týmto procesným veciam, ale verím, že už teraz prišiel ten čas aj po realizácii tohto projektu, po tejto spolupráci, že skutočne budeme môcť sa venovať aj týmto oblastiam, ktoré boli vyhodnotené možno ako nie úplne najlepšie a skutočne zavedieme do praxe veci, ktoré jednoducho sú odporúčané a ktoré si myslíme aj my, že pomôžu sa viac otvoriť verejnosti a to je našim cieľom, aby sme skutočne boli považovaní za inštitúciu 21. storočia v súlade so všetkými normami a pravidlami, aj v súlade, ako som povedal na začiatku, s programovým vyhlásením vlády, ktoré hovorí o tom, že mali by sme byť otvorenou a transparentnou verejnou inštitúciou a toto chceme. Takže veľmi pekne vám ďakujem za to, že ste prišli. Nech sa páči. Áno, sú aj také, na ktorých máme možno iný názor, ktoré neviem vám to teraz povedať. Napríklad tam bolo vytýkané to prijímanie zamestnancov, že nebola dostatočná súťaž. No ale viete, keď sa nám do inštitúcie neprihlásia kvalifikovaní ľudia, alebo prihlási sa len jeden zamestnanec, my nevieme ovplyvniť niektoré veci, hoci sú v tej správe, dajme tomu, vytýkané, alebo sú hodnotené ako negatívne, že nebola napríklad dostatočná súťaž pri prijímaní zamestnancov. Ale my sme argumentovali tým, že pri štátnej službe keď ho prijímate zamestnanca do štátnej služby, tak musíte najprv zo zákona robiť interné výberové kolo. Ak tam, keď niekto uspeje, už nemôžete robiť súťaž, už sa nemôže niekto zvonka prihlásiť. Áno? Takže napríklad my sme menili zamestnancov a aj v tej správe sa hovorí, hoci nám to niektorí vytýkali, alebo mne osobne, že som tu povyšoval Kičurových ľudí, alebo nechával som tu Kičurových ľudí, tak my sme vymenili, alebo za môjho pôsobenia sa vymenilo dosť ľudí aj vo vedúcich funkciách, ale práve to boli ľudia, ktorí tu pracovali aj pred Kičurom, aj boli to kvalifikovaní štátni zamestnanci, ktorí, keď chceme kvalifikovanú štátnu správu, tak nezoberiem sem niekoho zvonka, kto síce môže byť super manažer, ale nemá ani dunstu, ako fungujú štátne hmotné rezervy, alebo radšej zoberiem človeka, ktorý je tu 15 rokov a je schopný a vidím, že dokáže
zastávať riadiacu pozíciu, tak keď sa takýto človek prihlási do výberového konania, tak samozrejme úspeje, lebo vie, ako toto funguje a zvládne celý ten výberový proces. Samozrejme, tam nám môže vytýkať transparenci, že nie je dostatočná súťaž, ale nemôžete v takomto prípade súťaž urobiť, lebo my sme zákon splnili. Áno. Takže sú veci, ktoré sú nad rámec zákona, a viete, vždy musíte hľadať tú hladinu medzi, alebo presne tú hranicu medzi transparentnosťou a nejakou zodpovednosťou. Nechcem zachádzať do detaľov k nejakým príkladom, ale my nemôžeme zase nad všetko vždy povýšiť transparentnosť, keď nad všetko povýšite, potom niekedy sa môže stať, že pri tej zodpovednosti alebo tá inštitúcia nebude tak fungovať, ako by ste chceli. Lebo sme transparentnosť povýšili nad zodpovednosť alebo na nejakú zákonnosť. Takže ja som veľmi rád opakujem, že sme tento projekt realizovali a my budeme veľkú časť tých odporúčaní implementovať, ale samozrejme nemôžete očakávať teraz, že 100%, a myslím, že to ani pán riaditeľ sa vyjadril, ani to neočakávajú, že teraz my všetky odporúčania, ktoré oni nám dali, že jednoducho budeme transformovať do našich interných predpisov a budeme proste všetko nekriticky prijímať, tak by som to povedal. Ale väčšinu, gro opatrení, ktoré boli navrhované, my sa s nimi stotožňujeme, my ich budeme prijímať, budeme sa, ako som povedal, snažiť to zlepšiť, ale samozrejme, to neznamená, že a priori všetko hneď budeme implementovať. Tak ťažko sa mi k tomu vyjadruje, lebo sú veci, ktorými súhlasíme na 100%, s ktorými na 80%, s niektorými na 20%, a to čas, procesy, prax ukáže, môžu sa zmeniť zákony, zasviete. Takže to je živý proces. To nie je teraz, že my všetko tam nabúchame do interných aktov a budeme tak fungovať, ale organizácia je živý mechanizmus, ktorý neustále sa mení a podľa toho musíte aj pristupovať k riadeniu alebo teda k rozhodovaciem veciam. A keď prídu za rok, za dva opäť nás kontrolovať, tak verím, že budú konštatovať zlepšenie a už tá známka bude minimálne B, ak nie A. No. Ak ešte môžem tu pre kontext, lebo toto je dobrý príklad, aj tých možno rozdielov medzi tými stratégiami, čo sme robili v minulosti a tu. Pri tých, povedzme, samosprávach, veľkých mestách, samosprávnych krajoch, tam sme mali o mnoho viac oblastí hodnotených, myslím, že až 18 sme ich tam hodnotili naposledy, lebo tie kompetencie sú aj o mnoho širšie, aj majú o mnoho viac organizácií pod sebou, tu je vlastne len jedna štátna firma, Plnonákup Tatry, ktorý sme tiež hodnotili čiastočne v rámci tejto správy. Čiže je to z hľadiska tohto trošku iné, je to z hľadiska iné aj zákonov, predsa len štátna organizácia sa rieši iným setom zákonov, ako je to pri samosprávach. Aj tá naša miera invencie pri odporúčaniach je menšia, ako to bolo možno pri samosprávach. Aj preto napríklad pri tej personálnej politike nemôžeme toho odporúčať tak veľa, ako sme odporúčali tým samosprávam. Stále tam vidíme isté možnosti, ako sa dá tá súťaživosť napríklad zvýšiť, lebo boli tam aj, povedzme, výberové konania, kde sa prihlásilo, neviem, 13-14 ľudí, ale keď prešli nejakým tým procesom, tak ostal v podstate jeden, ktorý bol nejaký kvalitnejší. A tým pádom vybrať z jedného už nie je vlastne nejako veľmi súťaž. Hej. Čiže určite to súvisí aj s tou oslabenou dôverou tejto inštitúcie, že možno nie každý kvalitný človek má až taký záujem robiť inštitúcii, ktorá má pošramotené renomé, ale na druhej strane sú nejaké kroky, ktoré tú súťaživosť môžu zvyšovať, napríklad inzerovanie týchto pracovných pozícií nie len na nejakom štátnom portáli, na nejakom štátnom registri, ale možno že aj v nejakých či už online alebo tlačených médiách. Takisto sa dá, povedzme, zverejňovať nejaká zápisnica z týchto, aspoň anonymizovaná z týchto výberových konaní a trošku zvýšiť tú dôveru, že tá súťaž prebehla férovo a nebol tu dopredu vybratý nejaký kandidát. Podobne sú nejaké opatrenia, ktoré to trošku postupne môžu budovať a pomáhať zvyšovať tú dôveryhodnosť, ale tak, ako povedal pán predseda, to platí, že tie možnosti sú v štátnej organizácii predsa len trošku iné, ako je to napríklad v prípade tých samospráv, ktoré sme predovšetkým doteraz hodnotili.